prebiehajúcom školskom roku sa uskutočnil už 11. ročník environmentálnej súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Slávnostné vyhlásenie výsledkov s odovzdávaním ocenení sa konalo pri príležitosti Dňa Zeme 19. apríla v areáli základnej školy na Školskej ulici. Učiteľka Veronika Martišiaková od moderátorského mikrofónu pripomenula význam tohto medzinárodného dňa. Žiaci 8. A triedy svojou scénkou zdôraznili dôležitosť ochrany nášho životného prostredia. Ich mladší spolužiaci básničkou a tanečným vystúpením vyjadrili symbolickú vďaku našej zemi a dôležitosť ochrany jej prírody. Hlavným cieľom súťaže Holícka ekotrieda je motivácia a zapojenie detí a žiakov do zlepšenia životného prostredia v našom meste. Zároveň zdôrazňuje potrebu separovaného zberu a ďalšie využitie použitých viacvrstvových či hliníkových obalov. Aj preto primátor v príhovore poďakoval najmä za snahu a úsilie školákom a ich učiteľom, ktorí sa do tohtoročného zberu zapojili. Vďaka ním sa podarilo vyzberať spolu 9370 litrov hliníkových obalov. Ocenenie za tretie miesto získala materská škola Lúčky. Druhou najúspešnejšou sa stala základná škola na Školskej ulici, menovite 4. B trieda. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2017-2018 za vyzbieraných 5640 litrov hliníkových obalov získala základná škola na Bernolákovej ulici. Najlepší výsledok dosiahla 6. C, ktorej žiaci vyzbierali 3120 litrov týchto obalov. My v prvom rade by sme sa chceli poďakovať za účasť tejto súťaži, ktorú nám poskytlo vlastne mesto Holíč. Túto možnosť bojovať o prvé miesto v súťaži ekotrieda. Žiaci sa s radosťou zapojili do toho, priniesli požadované teda veci zo svojich domácností od rodičov, ale obchádzali aj jednotlivé firmy v Holíči, takže tým by sme sa chceli tiež poďakovať za to, že nám pomohli k získaniu prvého miesta. Ja by som chcela ešte poďakovať aj mestu Holíč za krásnu finančnú odmenu v hodnote, teda je to suma 350 eur, ktorú naša trieda využije na nejaký výlet na organizáciu pekného koncoročného výletu. Za svoju snahu a dosiahnuté výsledky získali všetky tri ocenené školy od mesta Holíč finančné odmeny. Samozrejme, určite je to pre nás výzva a motivácia zúčastniť sa aj na budúci rok.